Každý deň s napätím čakáme, aké nové opatrenia vláda príjme v boji s koronavírusom a jeho následkami. Analytici INES pripravili manifest pre Slovensko, v ktorom požadujú od politikov vytvorenie krátko- a strednodobého plánu, aby sa pri každej zmene vo vývoji epidémie neurčovali nové opatrenia jednotlivo a náhle, ale na základe vopred pripravenej stratégie. Moje meno je Ina Sečíková a v dnešnom vydaní nás čaká podcastová verzia COVID-19 manifestu pre Slovensko. Vítajte pri počúvaní ekonomického podcastu, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Ines na dnes. COVID-19 manifest pre Slovensko. Ako by malo Slovensko v najbližších týždňoch postupovať? Poprvé, pripraviť detailný plán na zatváranie alebo otváranie hospodárstva. Rozhodovanie o blackoute, regionálnom obmedzení ekonomickej aktivity, ale ani otváraní lokálneho hospodárstva či škôl by nemalo byť ad hoc založené na pocitoch či výsledkoch porád štábov. Musí byť výsledkom presne stanoveného postupu v prípade, že nastane zmena vo vopred stanovených indikátoroch. To znamená, že plán bude automatizovaný a zmeny nebude treba ďalej spochybňovať vo verejnej či politickej diskusii. Takýmito indikátormi môžu byť napríklad denné prírastky infikovaných, relatívne zastúpenie identifikovaných a trend vývoja v definovanom regióne, množstvo lokalít s čerstvým výskytom, priemerná miera nakazenosti na 1000 testovaných, vypočítané hodnoty R0, ukazovatele miery nákazy v okolitých krajinách, aktuálne voľná kapacita v nemocniciach a podobne. Vzhľadom na potenciálny ekonomický dopad je tiež nevyhnutné pripraviť alternatívne modely vývoja k jedinému súčasnému modelu vypracovanému Inštitútom zdravotnej politiky. Ekonomiku treba otvoriť čo najskôr, nie až keď bude vyliečená posledná nakazená osoba. Po druhé, dobudovať infraštruktúru testovania. Koronavírus tu bude mnoho mesiacov a možno rokov, preto je potrebné okamžite dobudovať dostatočné kapacity a početné odberové týmy v spolupráci so súkromnými laboratóriami, armádou a ministerstvom vnútra. Pre zvyšovanie odberových kapacít je nevyhnutné zaučať nových zdravotníckych pracovníkov. Okrem symptomatických pacientov alebo ľudí, ktorí prišli do styku s infikovanými, treba spustiť aj masívne náhodné testovanie v celej krajine s cieľom odhaliť skryté ohniska nákazy. Tiež zaviesť automatické pravidelné testy pre pracovníkov v zdravotníckych zariadeniach, domovoch dôchodcov, školách a podobne. Odber na test na koronavírus by sa mal stať rutinnou súčasťou vyšetrenia u všeobecného lekára, prípadne by mal byť inak zabudovaný do štandardnej prehliadkovej rutiny, a to minimálne počas najbližšieho roka. Rovnako treba umožniť súkromné testovanie s povinným informovaním Úradu verejného zdravotníctva o týchto výsledkoch. Zaviesť alarm systém, teda spustiť vopred zadefinovaný algoritmus reakcie pri záchyte pozitívneho jedinca, okrem karantény a identifikovania ľudí, ktorí mohli byť s infikovaným v kontakte, napríklad aj zvýšenie náhodného testovania v danej komunite. A tiež sledovať zmeny pohybu obyvateľstva na základe anonymizovaných dát od telefonických operátorov, prípadne Google, a využiť súkromné iniciatívy a aplikácie v snahe čo najviac spresniť priebežné odhady R0. Po tretie, pripraviť plán operatívnej karantény. Plošné obmedzenia pohybu, ekonomickej aktivity či dokonca blackoutu je potrebné čo najskôr nahradiť operatívnou lokalizovanou karanténou. Postup použitý vo Wuhane ako regiónu s veľkou hustotou obyvateľstva je pre Slovensko s vidieckým charakterom nesprávny. V prípade potreby je možné operatívne uzatvárať dediny, jednotlivé mestá, prípadne menšie územné celky, tak ako v prípade Litovelu v susednom Česku. Po štvrté, vytvoriť kritériá a pravidlá čistenia verejných a spoločenských priestorov. Určite aj kritériá a pravidlá pre maximálnu naplnenosť ľuďmi. Toto sa týka aj exteriéru, teda parkov, terás, ihrísk a podobne. Po piaté, zabezpečiť základný príjem občanom, ktorí nemôžu pracovať.
využívať existujúci dávkový systém, dávka v hmotnej núdzi, podpora v nezamestnanosti a podobne, ktorý najrýchlejšie dostane dávku na miesto určenia. Na tento účel prioritne využívať aj eurofondy. Decentralizovať pomoc ľuďom v núdzi a zapojiť do nej samosprávy. Po šieste, uľahčiť ekonomický reštart Slovenska. Zjednodušiť pravidlá a podmienky začiatku a konca pracovných pomerov a začiatku podnikania. Deregulovať a debyrokratizovať. Čo najviac rozviazať ruky súkromnému sektoru. Podnikateľské objavovanie krízových a postkrízových príležitostí bude kľúčovou zložkou ekonomického reštartu krajiny. Deregulácia a nízke daňovo-odvodové zaťaženie zrýchli cestu k predkrízovej výkonnosti hospodárstva. Samozrejme, v prípade mnohých sektorov, ako napríklad automobilový priemysel, bude rýchlosť závisieť aj od regenerácie silných európskych ekonomík. Dočasne pozastaviť kontrolné úkony alebo radikálne prehodnotiť prísnosť regulácií, a to hygiena, BOZP, plemenárske inšpekcie a podobne. Znenie COVID-19 manifestu pre Slovensko pripravili analytici INES. Jeho textové znenie nájdete na webe ines.sk. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.